kamaráti, prvýkrát v živote surové konské mäso. Predžalúdky a aorta. Čo je najväčšia tepna, čo ide zo srdca. Vôbec mi z toho není špatne. Jo, zdravím vás, japonský FIF, čo máme 10.7. 11.30 a dneska trošku špeciálsky deň. Ráno sme vstali, pohodička, 8-hodinový spánoček, raňajúčky, dneska už boli aj vajca, takže dala si aj kikidačo. Potrebovala sa najesť, lebo dneska išla cvičiť, originál Kiki išla cvičiť, chápeš, aká je ona disciplinovaná, seba zaprená žena, ktorá chce dosahovať výsledky. Normálne si našla fitko a išla cvičiť. Ma volala tiež, ale ja, že joj, ja využijem túto chvíľku, kedy Kiki išla cvičiť a cítim som ako, že v Japonsku, Osake, mal by som chodiť po vonku. Ináč máme takýto výhľad, keby si chcel vedieť. Takýto výhľad máme na vývod klímy, takže keď otvorím okno, počujem vrčanie. Tu je vývod klímy z celého hotela. Dobrá izba. Využijem trochu chvíľku a idem si konečne strižkať videjka. To je, ty vole, ja všade musím strihať. Mám tu ešte resty z domu, čo som nestihol. Reakcia na Lenočkine cicky versus Baron podcast. Divaj, Imino sa tam aj rozreval. Jak ja som sa včera rozreval na tom kolese ruskom. Nestihol som to doma postrihať, takže robím na tom. Plus začínam konečne editovať aj japonské vlogy, nech to vychádza, nečakajte 2 roky na to. A čo sa bude robiť dneska? Máte sa na čo tešiť, dneska bude špeci deň, ináč žerem tu, pomaj. Aj takéto sladočky, tie ramune. Máte sa na čo tešiť, povieme si všetko, keď sa Kiki vráti. No, takže veci sa majú tak, že je 16:27 a my sme sa až teraz vytrepali z domu, Mám postrihané tak polku videa. Kiki, ty im povedz, aký bol tvoj zážitok s cvičením? Ja som si našla nejaké fitko, ktoré má byť akože so zahraničím kompatibilné, chápeš? Že vraj je to fajn akože pre zahraničí. Áno, niečo také. Najprv som to hľadala na ulici, že kde to je. Potom som pochopila, že to ide si hore na 6. poschodí a že tam musím ísť výťahom. Tak som teda klikala, otvorili sa dvere výťahu na 6. a predo mnou stena, ja si hovorím, co? Idem kúsok ďalej a tam zrazu dvere, na ktorých je proste asi 6 nejakých papierov a tie dvere majú na sebe jediné anglické slovo, ktoré som tam našla, bolo, že pool. Tak to cahama nejde. Tak si hovorím, kurva, tak čo, no tak tam mali tam asi 10 QR kódov. Tak ja som skúšala, tak naskenujem jeden, druhý. Ale nevedela som sa dosť, tak potom nejaký čavo išiel a pustil ma dnu. Lenže to bol možno ten problém, prečo ja som sa potom nevedela dostať do šatne. Pretože on ťa pustil, hej? Asi hej, strašne veľa vecí po mne chceli. Chceli tam, ty kokot, moje meno napísané po japonské, aby vedeli, jak sa to číta proste. Aj keď som rezervoval nejaké veci, tak som to musel prepísať do tých japonských znakov, tvoje meno, aj moje, aj prezvisko. Chceli tam odo mňa fotku. No neviem, proste aj dátum narodenia, môj hotel, v ktorom som tu ubytovaná, hrozne veľa vecí. Si človek chce zacvičiť len. Áno, a ja som čakala, že tam bude aspoň nejaký recepčný alebo niečo, akože ona tam tá recepcia bola, lenže tam nikto nebol. A proste nikto mi s tým nevedel poradiť a nebolo tam žiadna ani závora, ani nič, čo by trebalo prejsť. Ty si, v podstate, keď si chcel, si mohol hneď prejsť do tej posilky a z toho, čo som pochopila, iba asi ani nikto nevyhodil odtiaľ, ale nechcela som robiť úplne problémy, hlavne keď tu takmer nikto nevie po anglicky. Tak som zaplatila skurvených 4,000 jenov. 20 koľko? 22 eur? 21,70. To je jedno cvičenie. Ty si presne hovorila, že mesačná permanentka v Žiline je rovnako lacnejšia. Pre študentov 20 eur stojí. Extrém. Človek chce spraviť dačo pre svoje telo a 22 eur a ešte stresy. No, prešla som teda potom dnuka a si hovorím, že a že toto nemajú šatne, lebo tam len také skrinky som najprv videla, to bola asi dačiak trezor, alebo niečo také, že kde si máš dať cennosti. A potom som tam našla, áno, anglicky kompatibilné changing rooms. No. Tak idem tam a nejde. Si do piče, že tak čo? A našla som tam nejaký papierik a tam bolo napísané niečo, že use the app, aby som sa proste dostala dnu. A jakú app? Tak do piče, tak idem na Google Mapy, pozriem, jak sa volá to fitko, napíšem to lebo nebol tam proste žiadny link, ani žiadny QR kód, že akú aplikáciu akože máš použiť, nič. A napíšem tam názov toho fitka a tam ich je 30. A ani jedno logo nevyzerá tak, jak to, čo potrebujem. Tak ja zase úplne už do paniky, mi už bolo do revu. To už ja som tam bola asi hodinu vnútri, keď sme sa dostali do tohto bodu. A zrazu prišiel za mnou čavo svalnatý a on vedel po anglicky. Wow, no Aziat vedel po anglicky. Svalnatý Aziat ešte po anglicky. No ale to bol taký, že bez tak na steroidoch. Ale došiel za mnou a že či chcem pomôcť. A ja, že neviem proste otvoriť tie dvere.
A on, že či mi došiel ten e-mail, No, komplikované, proste musela sa nejak preklikať cez mail nejakému kódu, dať tam kód a potom ti otvoril šatňu a proste komplikované fitko jak kokot. Ísť do tohto Osaka fitka je ťažšie, ak vyštudovať vysokú školu v Bratislave, ekonomická univerzita, ti hovorím. Strašné, ale zvládla to a vraj dobré stroje, zacvičila si. akože niektoré mali strašne veľa nastavení, iné nemali nič. Takéto zakopávanie, tam mali len takéto vstojí. Mala som pocit, že to je robené pre ľudí o 10 cm menších odo mňa. Neviem, jak by na tom FIFO cvičil. Ale celkovo to bolo príjemné, iba tam bol hit a trošku také, že nikto ti nepomohol. Ale zase nechcem to hodnotiť na základe jednej skúsenosti. No uvidíme na konci. No, zahlaslal, že pôjde cvičiť raz za týždeň, že to stačí. No nič, no nakúpila si nejaké žrádlo, ja som od rána jedol iba raňajky a 13 pomajbotyčiniek som zježal, keď to videla. Ja som došla a ja som si teda kúpila nejaké sržiky, nejaké mäsko, že idem sa konečne nažrať, akože to, kým som to zvládla kúpiť, je tiež celkom story, ale nebudem o tom. Preboha, autobus ide. Proste žerem si tam tie svoje pičoviny, čučoriedky za 4 eurá. Ináč ovocie tu je, že strašne luxusná vec, drahé, no. Zrazu sa pozriem na stôl a my sme tam mali tie pomajbo balík proste. A ti hovorím, to je priezračný sačok a polka tyčiniek piči. A ja sa pozriem na FIFA a ja že tak to si robíš srandu, ne? Že to deje. Pri strihaní sa najlepšie žere takéto fajnotky, joj. Problém mám trošku teraz s Vegasom, nejdeme renderovať, neviem prečo. Nervy len mám, ale konečne vonku a ideme do Osaka Castle, hrad Osaka. Vidíme sa tam, hodina pešo, sa prejdeme trošku, alebo celý deň som honil na izbe. Daj si zubky spraviť, bo vyzeráš jak hnoj. No, venku je teplo a dusno jak piča, tak sme zastavili v Oasis potravinách. Kúpil som si tam toto, čo som videl na Reelskách. Včera som hovoril, že som videl také, že biele, ale mali iba zelené v obchode, tak teraz už mám aj to biele. Neviem, či vieš, čo vyprávam, ale vraj Kiki hovorí, že to je hnus, že to je sladšie. Je to lepšie, lebo je to sladšie. Toto do seba kopneš a vraj, že ťa vystrelí ťa do vesmíru. Ale kyslé riadne. No, druhá vec, čo som si kúpil, je Black Boss Cafe. Som sa pýtal Gemini, že ktoré je najlepšie. A on že najlepšie ťa nakopne káva bez cukru. Teda to je malo byť bez cukru, deti. Hnus? Fuj, Braško, tak to je najhoršia káva, ako som kedy pila. Skús. Úplne jak popracka. Taká stuchnutá, hnusná. Fuj. Však to je voda. S príchuťou kávy. Mne to chutí jak zvyšok, čo ti ostane. Hej, taký, že taká tá smeťka, ale že už raz bola zaliata. No, druhýkrát zaliata káva, presne. A Gemini, že to si kúp, to tu pijú, to ťa nakopne. No, neviem. Slabota. No ale najzaujímavejšia vec, akú mám, je toto. Ak to nepoznáš, tak je to najviac trendy alkoholický nápoj v celom Japonsku. Všade mi to vyskakuje na reelskách, také vtipečky, presne také tie úplne také tie lacné vtipečky, že napiješ sa a potom strih a potom sa váľaš na zemi a také tie, vieš, také tie haha hihi reelska proste, tie vieš, no vtipečky sa to robia. Najviac trendy vec. Je to minus 196 stupňov, čo som si zisťoval, čo to znamená, že oni najprv tekutým dusíkom zmrazia ovocie na takúto teplotu, potom ho nadrtia na prášok, vylhujú to v alkohole a je to takýto nápoj s oxidom uhličitým, takže ťa to má rýchlo kopnúť. 9% alkoholu za 90 centov, čo ti štíbe za 90 centov. A preto je také trendy, lebo je tak, že spôsob, ako sa rýchlo proste ožrať. No, takže aj v Japonsku takto si idú na takýchto veciach. A najlepšie je, že je to zero bez cukru. Zero cukru. Hej. Zero kalórií. Tak to je, nám sa bavíme, Braško. Zero cukru, zero kalórií. Aj zero alkoholu za chvíľu bude. Cheers! Chutí to jak drink, čo si s Evou miešame. Vraj tam, že vôbec není cítiť alkohol ani náznakom. Jebe, fakt. Pičovina. No dobre, cíti trošku, ale chutí to, no, jak to už v hrdle cíti potom ten alkohol. Taký ten, že ťa trošku vypáli. Ale je to jak citronáda. Dobre, to je také horké, jak citronáda proste. A čo moc necítiť, no? Malo tam iba taký dosť... Cítiť až, jak to hreje. Až taký ten pocit tu, čo máš, keď piješ alkohol, ale v hube vôbec. V hube, že nula. Wow. Úplne ako silno ovocné, to by to bude ako, fakt ako citronáda, dobrá. A to je pol litra?
Pol litra, 9%. Tak to si zober, že to máš jak pol vína vypiť. Vidíme sa po pol hodine, uvidíme, čo som spraví. Fú, akože neviem, koľko času prešlo, ale tak pred 3 minútami som hovoril, že dobre. A teraz som taký, že hovorím Kiki, že trošku ma krúci. To ti hovorím, že ešte jednu keby vypijem, tak už 90 centov, čo ti šíbe. Ináč to je ďalší problém v Japonsku, že to je málo košov, to som aj čítal. A nemám to ani kde vyhodiť. No oni všetci jebú proste tie vrať s odpadkami pred dvere večer. Aj. Len tak na ulicu. Ale také tie pouličné koše, no tak to moc. No a vraj moderná krajina, ale nemajú zetko. Takže Slováci sú aspoň dačom popredu. Aj keď oni akože nepotrebujú mať nejaké zetko podľa mňa, lebo... Tu nepotrebuješ peniaze, aby si motivoval ľudí separovať. Aj, a není to ani bordel, že plechovky na zemi a takto, takže ako... Bezdomovca som videl, asi 2 som videl za ten celý čas, čo sme tu. No a furt kráčame. Ale vieš, čo je tu? Čo som si všimla? Koľko ľudí si videl venčiť psa? Nevidel som ani jedného skúrneho psa. Koľko? Kiki na niečo prišla. Lietadlo ide! Vyfotíš si ožratý. Není som ozratý. Počkaj, tam, vidíš, lietadlo ide. Ahoj, môj. Street fight. Street fight. Nekrmia chlebu, ale ryžu. Áno, to je rozdiel, kultúrny rozdiel. Vidíš tu? Presne. V Európe sa krmia holuby chlebami a tu rýžou, čo ti štíbe. Wow. Wow. Azijské holuby, to je iné, to je iné. Dobrou chuť, nechte si chutnat. Přátelé, když je chuť, tak je chuť. Dneska máme bagetu se šunkou, vajcem a s okurkou. No toto je to, čo Kiki hovorila. Túto sačky s odpadom. A veľa tu chodia na bicykloch a raz proste po chodníku, raz po ceste a furt chceme zvyknúť na to, že chodia po ľavej strane. Dobrou chuť. No, update, už sa blížime, sme v takom parku a tu v strede má byť ten akože hrad. A ako ja sa cítim, jak po, ja neviem, po nejakých 3-4 šotoch ti hovorím, že znova som... Fú, že toto akože... No už je taký, som ma pred chvíľou spýtal, že o čo sme sa to bavili. Fú, ako... Toto... Že ako ja som nejedol celý deň, takže ako to je taký, že zrýchľujúci faktor toho celého. A stále som nenašiel skurvený kôž na toto. Stále to nosím so sebou. Takže taký vibík, parčík, tu hrá týpek, tu hrá na gitarke, dobre tu je. To si zober, že akí jebnutí Európania sme, že máme kôš fakt v každom rohu a nie sme schopní to tam hodiť. Máme všade bordel a tu není bordel. A tu proste není ani jedna smeť. Fakt, nevidíme žiadny bordel nikde. Nikde v celom parku žiadny. Ja som videl možno tak raz po hodine nejaký kus hadru cez krík. Ináč som to nevidel. Obal s papierikov na cigy. No tam je nejaký obal, ale žiadne špaky tu aj nie sú po zemi. Že tu... Nie tu No v Česku, keby idem okolo nejaké lavičky, tak tu by bolo trilión špakov tuto. Cigaret. Pred každou druhou lavičkou Tu je dačo. nejaké nagrcané. No. Také fľaky na zemi, vieš? Tu je ale nejaký flak, aha. No trošku, hej. Ale je tu čisto. Nemajú tu koše a je tu čisto. Wow. A ešte, Kiki hovoril, že cení, že sú tu že verejné záchody zadarmo. To je tiež cool. Ale aj tak, že v potravinách. Že proste hoci kde. A všade sú tie s trískami. Najlepšia krajina na svete. No síce som stále nenašiel žiadny kôš, ale wow, toto je podľa mňa zatiaľ asi najkrajší hrad, aký som videl. Nevidel som krajší. Wow. Nádhera. Toto je fakt, že toto sa mi strašne páči. Oh yes, Kiki už sere, že tu štrngám týmto furt a konečne po asi 2 hodinách takéto, divaj. Yes, už mi aj odpísalo. Yes.
Ideme metrom a dívaj sa, ja som ho našiel. Tu je Exit 8. Exit 8, konečne. Dívaj, to je on, konečne. Yeah. Wow! No inak vysvetlím tie exity, tu funguje úplne geniálne, že si proste v metre a chceš sa niekam dostať, hej? A Google Mapy napíšu, že použite východ 16. V tejto stanici, čo je asi taká najviac frekventovaná, je až 32 východov, tu je, že 11 až 32, na druhej strane je, že 1 až 10 a ty ideš, a vieš, že tak, keď ideš v Prahe, že metrom a máš tam, že nejaké tie, že zastávky, že teda to je zastávka taká a vyznáš sa v tom. Tak tu je to geniálne v tom, že máš proste číslo a naviguje ťa tam šípka presne, že akým číslom máš ísť ven a tam presne vidíš a tam presne si wow. Takže to Exit 8, podľa čoho je tá hra robená, to je len proste jeden východ v metre, čo Japonci proste poznajú a pre nich to je bežná vec proste tie exity. Takže ako ja som to vôbec nevedel. 16. Ja som to vôbec nevedel a oni toto majú akože východy z metra. 32 východov z 1 metra, čo ti šíbe, dívaj sa. A to je ešte nič oproti tomu, čo zažijeme v Tokiu. Tam je vraj stanica, kde sa denne premelie 3,5 milióna ľudí. Sa teším, ideme sa inak nažrať. Dobrou chuť. Kamaráti, kam sme sa práve dostali. Našiel som také reels, ktoré mi vyskočilo, že tuto je to vraj strašne, že cheap za 30 eur na osobu. Máš tu, že Wagyu, all you can eat, kopec zaujímavých jedál. Takýto tabletík tu máš. Čakačka je asi pol hodinu, sme čakali pol hodinu, kým nás usadili, až asi 40 minút možno aj. A máš tu kopec vecí, ale hlavne konečne prvýkrát Wagyu steak. Urobíš si ho s takýmto výhľadom na Dotonbori, najrušnejšiu ulicu a konečne Wagyu, kimči, zeleninka. Pitie zadarmo, ne? Máme to značku tu? A majú tu... Majú tu zmrzliny, tak to si piči. Majú tu zmrzlinky, mesíčka, aj horské surové mäso. Všetko skúsime. No už to máme tak, že akože možno aj doopekané. Toto vyzerá, že už je aj hotové. A moje prvé Wagyu. Braško, ja som čakala, že to je mäkšie. Jak mäso z guláša. Do piči. No dobre. Tak. Aha, počkať, ja tie maličké, čo boli kúsky, som možno objednal pičovinu, ale toto teraz chutnám a to je mekučké jak wow. To sa mne roztápa v hube. Akože nie je to nejak chuťovo, že wow, ale strašne ma to akože baví to, že aké to je taká masnota, rozplývajúca sa na jazyku. Ono tu je asi 5 rôznych druhov kravy, z ktorej pochádzajú tieto stejky a teraz som našiel nejaký takýto a to vyzerá wow, nekonečno jedla za 30 eur na osobu. Wow, dopečené, ďalší kus Wagyu. To je také mekučké. Podľa mňa akurát urobené, také fajnové. A čo mi práve došlo, odjebe ti pečinku. Dívaj sa, volá sa to horse meat sashimi. A ak vieš, čo je sashimi, tak to je surové mäso. Takže je to v podstate tatarák z konského mäsa. Tam máš prémiové horské mäso, ale zober si, aká to bola kauza, keď sa to predávalo na Slovensku. No, konské mäso, tak sa roztešie so surovým žltkom. Ty píčo. Kamaráti, prvýkrát v živote surové konské mäso. Akože, není to nič, že wow. Wow je ten pocit, že žereš surové konské mäso. Chceš? My by tam dali obyčajné hovädzie, nie? Chceš? Asi nie. Či mám to skúsiť? No kostný by si mala. Do toho tu ešte máme Wagyu sushi. Tak skúsiť môžem, že jo? No ukáž. To je. Hej. To normálne opiekli takým flambovačom. A mám si to dať do sejovky? On mi dali k tomu takú tomáčku. Normálne sushi lepšie podľa mňa. Try this. Horse meat sashimi. Horse meat. Také bez chuti, to je také nevýrazné proste, jak mäso surové.
No. Nemá to omačku moc. No práve som dojedol to surové konské mäso so surovým vajcom a neviem, akože zaujímavé to bolo, ale akože, že by som to dal znova asi ne, také nejaké, také, nejak surové, jak Kiki hovorila, jak surové mäso, s nejakým nejak dochutené trošku, také. To sa kedy otočalo? Daj to preč, daj to preč. No ešte jedna zaujímavosť pre žalúdky a najväčšia je prosím pekne aorta, čo je najväčšia tepna. No zo srdca ide, hej. Čo je najväčšia tepna, čo ide zo srdca. Vôbec mi z toho není špatne. Preto treba čeliť svojim strachom a ja si opečiem tú najväčšiu tepnu. Aj ten žalúdek. A toto je vedľa inak jazyk. Toto je vedľa jazyk. A toto je zeleninka, to je pre Kiki. Aorta, to je nápad do piče. Že crunchy aorta. No obžerstvo strašné, to už ja neviem koľka titanierik. 50. A ináč, tu si nastavuješ normálne, že silu ohňa. Najslabšie, silnejšie, najsilnejšie. Všetko tu majú. No poďme na to, strašne dlho sa to pieklo pred žalúdek. Taký. Je to si ešte nechutnal? Také žvejkací, ale dobre slané. Také... Dobre to je, žuvacie trošku štiplavé, vyhutené. A prosím pekne aorta. To bude potom chrumkať. Chore. Tak to je. Uj, tak to nechcem. Koľko? Tak ty si zviera. To sa podľa mňa nemá jesť. To je To nevedeli čo s tým, tak si povedali, že možno si to niekto kúpi. spracovanie zvieraťa na maximum. Padol mi telefon. A dívaj sa, koľko toho ešte musím zjesť, to je všetko tá aorta. Tak to nie je, keď to je hlučné. Nie je to zle, iba to je žuvacie. Radšej zúžem to kuráne. Ja to zjem všetko. Dobrou chuť. No, došli sme na izbu a akože ten Wagyu musím povedať, že akože je super, aký je taký mekúčky, taký, že šťavnatý, meký, taký, že ale ty vole, ledva som došiel na izbu a idem sa dosrať. Kiki práve hovorí, že to je 50% tuku je v takom jednom mese, proste to má 50% tuku, no mne normálne brucho mi buble, ale jednu vec ešte musím stihnúť predtým, ako sa zosrem, snad to vydržím ešte. Kúpil som Kiki takúto vec. Ona to strašne chcela. Že Sugar Daddy takéto proste predáva. Takéto pičovinky. Sa to volá, že Nie, ja som to nie strašne chcel, ty si mi to strašne chcel kúpiť. ja som jej to strašne chcel kúpiť, áno, taká je pravda. A môžeš tam mať, že jednu z týchto ukáž? Jednu z týchto 9, alebo tam môže byť ešte taká mystery, že šanca 1:72. A Hej, Kiki, to kde píše? že tam to píše dole. Aha. Kiki chce strašne, tuším, Ja by som chcela túto červenú alebo túto zelenú. Najviac. No tak Túto otvor. by som nechcela, ani túto by som moc nechcela. A tie žlté sú také. No, otvor. No čaute, my sme akurát došli na izbu a idem vám natočiť, prosím pekne, neviem, či viete, čo je toto. Ale je to, že blind box proste. Ale každopádne, ja by som chcela najviac tohto červeného. Ja sa doserem. Čo? Dosereš sa? Nič, rob si svoje. Nechcela by som tohto fialového, asi ani moc toho modrého. No ale dosť bol okyslávačiek, poďme sa na to pozrieť, ktorého mám. Červený. Taká písmiata. Ja mám pocit, že tam na spodu je nejaká kartička s tým, že ktorý to je, takže ja to skúsim nejako vytiahnuť, tak nech to nevidím, nech to nevyspojlujem. Bože, prosím, nech to není ten modrofialový. Je to ten To si chcel najviac? Kiko, ty sa rozdraveš. do píči. Je to ten červený. No a hovorila, že zle som vybral. Mňa nechal vybrať krabičku a hovorila, že no toho by som nevybrala. To zle si vybral. Zavreté oči. Oni sú známi tým, že im sa tie oči dajú točiť. A ten to má zrovna zavreté. No nevadí, ale páči sa mi, wow. A prečo mám zavreté? Ne, neviem. Že viac druhov? Asi slepý. No, ma nechala vyberať a celý čas hovorila, že zle si vybral, isto si zle vybral, no vidíš, a ja idem srať. Čaute.